Tak ja si myslím, že pre nás ako pre slovenských rozhodcov to môže mať len prínos, keďže vlastne náš školiteľ, každý rok ako školiteľ na našich seminároch je Jaro Pikula, ktorý nám teraz stále odovzdáva tie skúsenosti. Verím tomu, že proste pre nás by to mohlo byť iba prospešné v rámci teda toho, že teda tí českí rozhodcovia sú, verím tomu, že na tej najvyššej úrovni v rámci celého sveta, takže nám to môže iba priniesť benefity a plusy. Tak stále je to o tom, že môže nám to dať len plus v rámci teda toho vedenia tých zápasov, čo sa týka, aj dajme tomu, čo sa týka tých školení kondične, aj teda v rámci tej teórie, čo sa týka pravidiel a môže nás to iba posunúť ďalej. Pokiaľ by to bolo dobre spropagované a teda dostalo by sa to do nejakého širšieho povedomia, tak určite áno, verím tomu, že áno. Tak v rámci teda toho nasadzovania, tým, že teda je trošku problém s tým množstvom rozhodcov, verím tomu, že teda je to určite obťažné, ale teda zatiaľ vždy vlastne nám volá šéf rozhodcovskej komisie, aby teraz zistil nejaký počet rozhodcov, ktorí na daný víkend môžu pískať a vlastne následne nás podľa skúseností a teda dáme tomu nejakej geografie rozdelí na jednotlivé zápasy v rámci extraligy mužov, prípadne tých detských turnajov alebo mládežnických turnajov. Tak určite tú ambíciu mám ešte sa dostať na seniorské majstrovstvá sveta, verím tomu. Sú tam v rámci Slovenska samozrejme skúsenejší, starší rozhodcovia, takže asi to ešte bude chvíľku trvať, ale verím tomu, že teda tie seniorské majstrovstvá sveta sa ešte podaria. Partnery Českomoravského svazu hokejbalu jsou